Vítam u nového videa. Dneska si ideme nakresliť ďalšiu krajinu do tohto zošitka a bude to Švédsko. Tak. Toto som to trošku dokazil. Tak. Trošku pretiahnuť, nevadí. Urobíme čiaru. A teraz urobíme dlhú rovnú čiaru. Tak. Potom robíme tak. Tak máme hotové Švédsko. Teraz už vygumujem ten stred. A toto. Máme Švédsko. Ideme to teraz vyfarbiť. No kámo, reálne použijeme teraz iný odstieň vlastne v modrej, pretože toto je iný odstieň. Počkajte, ešte idem napísať. Dobre. Keď ľudia pozrieť sa, že či točíme, dobre. A budem rada, kto dáte jeden like. Nemusíte, ale prosím vás, dajte. Mi s tým pomôžete a samozrejme dajte aj odber. No takže máme. Opa, tu som tak vyšiel z riadku. Tak skumulané. Opa, ešte tu som niečo zabudol. Tak ideme to vyfarbiť, ľudia. Tak a už toto máme, už iba nám ostáva toto a to urobíme jedine žltou. Potom ľudia, keďže je vidieť na obrazu, že je tma, ja tu mám svetlo, to mám zapatý blesk, preto telefón mi zazvonil. No takže toto je hotový výsledok Švédska. Skúsim to dať naopak, ak by ste na to nevideli a dúfam, že sa na toto video ľúbilo, nezabudnite dať like a odber, takže čaute.